Nie, że położysz ten dozaber. Nie, że ty go położysz, ja sam mam sprawę od prawa. Mam ho... Fucking zen. Vyrovnaj sa pri tom, prosím ťa. Nemôžem, lebo už sa mi dostanú na lajce. Keď sa vyrovnal, tak... Už sa ti dostali na lajce. No, vieš čo, nemôžem natáčať zblízka, lebo tam bude vidieť, že nemáš prstoklad. Nemám čo? Prstoklad. Nemáš prstoklad. To je zoši set. Nie. Ja zase tak vládam. Z diaľky si to snad nevšimlo. Vítaj v symfónii Vodovlastníčka. Na Jojke. Ja sme sa do toho. A to sa dá, keď mi takéto hladinu povieš do ksichtu. Musíš byť o tom a vtipom. Nie som profesionál. Nebol vtip, to bude iba poznámka. Vítaj v symfónii od Ovocnička. Dnes večer na YouTube. Vieš? Tu len, tuto. Okay. Kapucu. Ako? Že som slepá, keď mám kapucu. Karlovy lásky, příští zastávka, Národní divadlo. Národní divadlo, to je to s tou korunkou. Co za to? Národní. Počasí je krásné. Počasí je krásné, jesenné, ale Praha je stále krásná. To znamená ty budovy. Ako sa vynímajú v tom, tej bezutešnosti dnešného. Ako sa ti páčil protest? Protest sa mi veľmi páčil. Podľa mňa super atmosféra byť v dave a kričať. To je úplne je to také... Dáva ti to, taký ten dobrý pocit moci. Nie adrenalín, ale také, že robíš niečo naozaj a si tam s tými ľuďmi. Je to strašne super. Odporúčam. Kričte na uliciach, je to oslobodzujúce. Slovenčne to dokážeme! Farmy u nás zakážeme! Oni s tými nohami, prosím ťa. Daj tie hnáty preč. Pozri, jak sa hrajú s ovocím. Si nevidel, čo vyzerá to ako rozseknutá hýždie nejakého dinosaura, vole. Pamätáš si tie časy, keď si bol malý chlapec a detku ťa zobral na dedinu na zabíjačku, tak ja a ďalší frutariani, ktorí nie sme reálni frutariani, robíme niečo podobné. Zarezali sme jackfruit, stiahli sme ho z kože, vykosili sme jadrovník, oberáme šľachy. Presne tak. Oberáme meso, dobre opečené mesko od šliach a od kosti a z kože a papáme. Čo povieš, chutí? Veľmi vynikajúci je ten jackfruit. Pozri sa na to. To je krásne. To je čaro prírody. Ja to Nika naporcujem a ty si pôjdeš iba jesť. Dobre, musíš, ja si zoberiem tu na porciu, ja už neviem porcovať, lebo púšťa to dosť latex. Čo je to? That's what she said. Da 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 da
Talent sa proste nezaprie. Koľko ste takéto klavír? Mám strašne zlý nápad. Máš. Počúva, keď ti to pomôže, tak ja som tento kupoval opäť od Piotera, ale neviem, Ako máme to pomôcť ku rozhodovaniu, či nie? Nie, akože tiež to od mňa to bolo veľmi spontánne rozhodnutie, tak som to nazval. Ale je to myslím kolo tisícky niečo, plus minus. Koľko? No. Akože kúpiš aj na 700 alebo 800, akože tieto, čo sú aspoň akože... Myslíš, že by som mal ísť niekde do krídla? Asi nie, no. Asi nie. Ženskú na tom krídle v umelom kožuchu samozrejme a iba spodné prádlo a kožuch na tom a šampaň a všetko sa dá zariadiť, keď už môžeme v krídla. Sú také baby, myslím, že za 70 eur robia dosť divoké veci a tak za 40 eur by vedeli sedieť po hodinku na krídle. Čas maniky. Hlavín Kaťu, znova. Lebo, jak sa volá toto obchodné centrum? Andiel. Nie, to není Andiel, to je Nový Smíchov. Sme v obchodnom centre Nový Smíchov. Každopádne mám svoje jarné rolky. A pečené zemiaky. A v ňam baklaža. Ďakujem. Ja začne cítiť tento. Škoricu a badian a... Hej. Ešte niečo. Hej, badian. Myslím, že je to badian. A škorica tam je tiež. Škorica, badian, anís možno. Takéto aromatické korenia. Že surovú cerku som presvedčil, že ideme na pho. Pho je taká veľmi tradičná vietnamská polievka. Tradične to býva, sa to volá, že pho bo, a je to z hovädzieho vývaru. Ten základ, tá voda. A je tam kopa druhou zeleniny. Tu nám majú nejaké tofu, rýžové rezance, cibulka, pažitka, oriander, thajská bazálka, sladká a jarná cibulka. Tu máme vývar. Super. Vyvárajú sa tam také veľmi voňavé bylinky ako badian, anís, škorica a ešte niečo, už neviem presne. Je to naozaj veľmi dobré. Ten vývar má takú exotickú, voňavú, sladkú, vianočnú chuť. Tieto tofu paseky majú vynikajúcu konzistenciu. Takú žuvačkovitú. Naozaj veľmi dobré. Ten vývar je fakt skôr. Vývar je vymakaný. Dobrý nápad a ja budem musieť ísť piť taniera. Je pondelok ráno. V sobotu sme skončili tú Incruenty akciu, celkom pohodlá, veľa kecania, veľa jedla, naozaj dobrého jedla. Chválim Incruenty, že to nie je taká tá štandardná vegánska reštika, kde majú polku veci vypražaných, šampióny a karfioli a podobné hlúposti. A že majú naozaj kvalitné cestoviny, dobré risotto, burger a veľmi dobré deserty. Čo dialo potom v sobotu si videl, že sme boli v tej sape kúpiť to exotické ovocie. Môžem sa tešiť na ochutnávku a recenziu cherry moje.
Taktiež som kúpil mega veľké mango. Ja som si istý, čo je to odroda, ale vyzerá ako ostín. Také fialové, taký fialový tón, ale ešte ho pozriem v encyklopédii mango. Budeš vidieť review, potom sme šli na stolo. Na ten pochod proti kožušinám po centre Prahy. Veľmi úspešný, veľa, taká mierna davová psychóza bola, pokriky skupinové, všetci kričali. Tak, celkom zaujímavá akcia, budeš vidieť report. A potom sme šli s Nikou na burrito. Vegánske, naozaj vynikajúce. A potom na vegánske pho do Loving Hutu v Novom Smichove, to je také obchodné centrum. To pho, ak budete v Loving Hutte, určite si dajte vegánske pho. Neskutočná polievka, akože brutálne.